Toto je moja ranná rutina, ktorú nevynechám ani počas fit pobytu a fit dovolenie, kde sa nachádzam, a to je striedavá sprcha. To nie je žiadna novinka, určite to poznáte. Striedanie teplej a studenej vody. To, čo robím ja, je samozrejme sa najprv dobre prehrejem v takej teplejšej tej vode a vždy to ukončujem ľadovou vodou, ktorú podržím niekoľko sekúnd aj na svojich kolenách, pretože tie naše kolená v určitom veku potrebujú väčšiu podporu, viac prekrvenia, a preto ukončujem práve takto svoje sprchovanie a samozrejme potom na celé telo, nezabudnem na tvár, a pokiaľ si umývam vlasy, tak takisto prepláchnem touto studenou vodou. Je to vynikajúce na to, aby ste mali krásne lesklé vlasy. A samozrejme nezabúdajte, že to, čo som vymenovala, aby bolo v dobrom stave, potrebuje aj podporu znútra. Takže nezabúdajte na môj Golden Collagen v súvislosti alebo v spojení s Golden Chondro. Sú to výborné dva produkty, ktoré pomáhajú podporovať tvorbu nových buniek a podporujú, alebo teda hlavne pomáhajú pri zvládaní vnútorných zápalov, a obidva boli schválené potravinovým kritikom Patrickom Linhartom, takže dostávali sa už aj do siete kamenných predajní. Všetko nájdete na www.zora.sk. Lúčim sa heslom Ostaňme zdraví.